V sobotu 20. marca sa hral na futbalovom Tatrane medzinárodný zápas, keď do okoličného zavítala exotická 21-tka Malajzie. Na komunikáciu s vedením stačila aj slovenčina, a tak sme ponúkanú možnosť využili. Tá Malajzia je tu a myslím si, že tá spolupráca medzi Slovenským futbalovým zväzom a Malajským bude pokračovať a verím tomu, že to bude mať alebo osoch aj pre jednu, aj pre druhú stranu. Určite aj táto konfrontácia dvoch herných štýlov priviedla na štadión do Liptovského Mikuláša návštevu okolo 700 divákov. Gól priniesol až záver prvého polčasu. To si loptu k vykonaniu priameho voľného kopu postavil Bela a ľahkou strelou prekonal brankára Sasi Kumara. Úvod druhého polčasu bol dosť herne chaotický a perfektnú výhodu rozhodcu v pokutovom území využil Fandy na vyrovnanie. Až 58. minúta priniesla Liptákom čiastočný pokoj po Chovancovom vyzvrtaní obrany hostí a jeho góle na 2-1. V 84. minúte opäť Chovanec centroval do pokutového územia Malajzie Bezákovi, ten ešte hlavou nedal, no rezerv dorazil na konečných 3-1 pre Liptákov. Dá sa povedať, ten ázijský futbal, jedná sa skôr o povedzme, organizáciu hry, disciplínu, oni nemajú, naopak zase majú veci, ktoré my nemáme, sú silní na lopte, sú pohybliví, sú rýchli, čiže tieto veci, keď sa sklbia, tak ja verím, že za také 2-3 mesiace, v podstate sú tu do konca mája, že im pomôžem a že to bude lepšie a lepšie. Ja som náročný voči sebe a nezľavím voči nikomu, môže sa volať neviem ako chce. Ja budem tvrdý na každého a budem vyžadovať profesionalitu na každom kroku. Z Liptovského Mikuláša Pavol Tomčík, televízia Liptov.